Prosím vás, jedna veľmi rýchla rada pre firmy s produktom alebo službou, ktoré zákazníci nakupujú jeden alebo dvakrát za život. Obrovská časť vášho marketingového rozpočtu, alebo veľká väčšina, by mala ísť práve do brandových kampaní a minimum do toho výkonu. Prečo? Pretože ak ten zákazník má raz za život potrebu kúpiť váš produkt, tak mu tam v tej hlave jednoducho musíte svietiť. Tak ak sa mu tam v tom momente zobrazí vaša značka, tak máte tak na 90% vyhraté. Takže ak raz za život nakupujem okná, Velux. Ak budem chcieť kúpiť garážovú bránu, Lomax. Ak budem chcieť kupovať zabezpečenie domu, tak pozriem na Jablotron. Ak budem chcieť kupovať zásnubný prsteň, tak si kúpim Bisaku, pretože to sú to značky, ktoré mám automaticky spojené s tou danou kategóriou a s tým daným produktom. Mám k nim nejakú dôveru, viem, že sú známe, že sú veľké, pravdepodobne to robia dobre a pôjdem rovno tam. Nebudem vyhľadávať, idem rovno tam.